Hele, vážení diváci, Teatro Tatro je tu pre vás už celé jedno štvrťstoročie. Počas našej histórie sme naskúšali 18 predstavení všetkých divadelných žánrov. Začínali sme s vozom, ktorý ťahala kobila Kvetka. Hrali sme divadlo na východnom Slovensku, v Rumunsku, na Ukrajine a v Taliansku. Vse uklánili z dela. Dnes máme cirkusový star, v ktorom hráme naše veľké príbehy. Najprv to bola Bianca Braseli, žena s dvoma hlavami. Nasledoval mýtlický prorok Ilia a naše najnovšie predstavenie je majstera Margareta podľa slávnej knihy Michaila Bulgakova. Pripravujeme detské cirkusové predstavenie Cirkus Šardám z pera majstra Danila Harmsa. Sme nezávislé, profesionálne divadlo s vysokými nárokmi na všetky zložky predstavenia. V našom divadle účinkujú špičkoví herci z najkvalitnejších slovenských divadiel. Obráti sa mne, lebo ja istúpil ti ja. Dámy a páni, bude to nebezpečné, ale vy sa nebojte. Chyťte sa rukou suseda a druhou sedačky, pretože práve štartujeme! Práve sa vydávame na cestu časom priestorom! Chcel by ešte niekto pri sebe objaviť nejaké peniaze? Nie je tu niekto, kto by si prijal viac? Hm? To by sa zarábať viac ako 1000. Ruky hore. Koľko by ste chceli? Tak ja tak za seba, za celé Teatro Tatro, keď by som to mal zrátať, tak takých 20 000 eur. Veľmi pekné. Veľmi pekné. Máme krásny stan, ale máme v ňom tieto hrozné lavičky a tie praktikáble pod nimi nie sú naše. Požičiavame si ich za veľmi drahý peniaz. Keby sme si ich mohli kúpiť, mohli by sme hrať za lacnejší lístok, pohodlne by sa vám u nás sedelo, boli by ste šťastní a my ešte šťastnejší. Se uklání lízdela, líz ravno nepotrebný mínet tě, lájú ščevo dobro, nední a tavo dobro, nední a tavo. Toto divadlo potrebuje, aby ho niekto podporil a potrebuje pomoc. A je to jedno z najkrásnejších predstavení v mojom živote, čo som videla. Tak by som vás rada poprosila o pomoc, o takú solidaritu a chcela by som vás pozvať, príďte sa pozrieť na toto divadlo. Budú cestovať aj po Slovensku. Majú veľký šiator, krásny. A zažijete všetko to, čo ste ešte v divadle nezažili. Príďte a pomôžte. Ďakujeme. Otvorte nás a lístky na naše predstavenia budú lacnejšie. Budeme môcť hrať častejšie a na viacerých miestach. Pre vás, naši milí diváci, pomôžte nám dokázať, že nezávislá kultúra môže byť životaschopnejšia ako kultúra oficiálna. Podporte nás na www.hithit.com.